Cumlík, dobrý pomocník, ale zlý pán. Zdravím rodičia, hlavne tí, ktorí aktuálne riešite tému cumlík. Častá otázka. Používať vôbec cumel? Nie je lepšie s ním vôbec nezačať? Alebo úplný top, kedy je najlepšie s ním skoncovať? Cumlík má rozhodne nespočetne veľa výhod, no je nám hádam všetkým jasné, že cumlík od istého momentu v živote skrátka dostane s Bohom. Tak sa poďme spolu zacucnúť do tejto témy. Ja som doktorka Jarka, toto je kanál Šťastný zúbok a dnešná téma cumlík, dobrý pomocník, ale zlý pán. Obidve moje deti používali cumlík. Áno, nie som proti cumlíkom, hoci v čase vedia narobiť viac škody ako úžitku. Najnespornejšou výhodou, a to je myslím si aj najčastejším dôvodom, prečo deťom veľmi radi podsúvame cumlík, je to, že tudlanie cumlíka skrátka pomáha dieťaťu ukľudniť sa. Jasná vec, bábo je nekľudné, plače a my sme trebárs akurát pri nákupnom pulte, kde si v supermarkete. Šup cumlík do pusy a je pokoj. Bábo sa rozveselí, lebo sa pritom vyplavujú do jeho telička hormóny šťastia, endorfíny. Je to podvedomá vec, dudlanie má totiž doslova od narodenia spojené s tým, že mamina je blízko, že je v bezpečí a že dostane papať. Príchod dieťatka na svet sa však často spája s komplikáciami. No a napríklad pri predčasne narodených bábetka, alebo ak sme mali na začiatku problém s kojením. Tak práve tu nám vie cumlík tiež pomôcť. Pomáha bábetku vyvinúť si silný sací reflex. Takže ešte predtým, ako sa nám dieťatko narodí, šups do obchodu alebo použiť silu online nákupov a bum, cumlíkov máme na výber viac než dosť. Takže ktorý si vybrať? Ono to totiž nie je úplne jedno, aký kúpime. Rozhodne si ich nestačí vybrať len podľa farby, ktorá sa nám páči. Logicky pre čerstvo narodené bábo je najlepší cumel, ktorý čo najviac imituje tvar prsníka. Čo to znamená? Pretože podporuje, aby mal jazyk tvar písmena U okolo cumlíka. Obvyklý tvar cumlíkov núti jazyk, aby ostal plochý a na spodine úst, čo mu nedovoľuje sa nadvihnúť. Jazyk novorodencov by mal ale spočívať v hornej časti úst, aby im pomáhal udržiavať ústa zatvorené, čím sa podporuje zdravé a správne dýchanie nosom. Takýmto cumlíkom posilňujeme sací reflex. Je to ten druh cumlíka, do ktorého vieme vložiť prst. Bábetku ho takto vložíme do pusiny a jeho ľahkým povytiahnutím stimulujeme svaly dieťaťa, aby ho nasalo späť do pusy. A toto opakujeme dookola zhruba pol roka, samozrejme nie v kuse. Po pol roku je totiž fajn dieťa od cumlíka odnaučiť. Je potrebné zdôrazniť, že je úplne normálne, že sa naše deti odmietajú vzdať cumlíka. Sú na naviazané, lebo je to pre nich imitácia bezpečného prístavu, keď pri nich nie sme. Preto je zo psychologického hľadiska dôležité odúčať sa od cumlíka postupne. Zo začiatku začneme obmedzovať cumeľ počas dňa a používame ho len pred spaním. Deadline pre ukončenie spolužitia s cumlíkom je do 2. roku života. Ak decká zvyknú piť mliečko z fľaše, tak tento druh cumľania môžeme potiahnuť až do 3. roku. Mne sa to s oboma deťmi podarilo vyriešiť o mnoho skôr. Ale čo ak by sme v tomto pokračovali? Cumlíkujeme ďalej o 106, lebo je to easy a komfortné v mnohých situáciách. A potom bum, krivé zúbky, problémy s dýchaním a tak ďalej. Áno, pre jeden hlúpy cumel. Negatívny vplyv cumľa pozorujeme predovšetkým pri raste tvárových kostí a krivé zúbky sú až druhotný prejav. Podnebie sa tvaruje nesprávne, dieťa môže začať dýchať ústami a to veru nie je dobré. Zuby sú vytlačené dopredu, lebo nemajú priestor na normálne zaradenie, vzniká nám tu predhríz, otvorený záhryz a iné deformácie, ktoré potom spôsobujú ďalšie problémy. Napríklad problém s prehrízaním, keďže zuby nevedia medzi seba zapadnúť. A čo vám dieťa vytne až neskôr? Mami, oci, ja sa predsa neviem pekne usmiať. Častokrát to končí traumou prenesenou až do dospelosti. Nehovoriac o tom, že zúbky, ktoré sú zaradené v pusie nesprávne, sú obvykle častejšie postihnuté zubným kazom. Skrátka sa nám horšie čistia a zachytáva sa medzi nimi viac jedla. Predchádzať tomuto stavu pomáha napríklad korekčný cumlík. Vďaka svojmu špeciálnemu tvaru dokážeme korigovať tieto anatomické odchýlky. Plochá špička nevytláča podnebie dohora, čím sa predchádza posunu zubov. Sú nadizajnované tak,
aby prirodzene podporovali vývin pusy. Ak sa cumlíka nevieme vzdať ani do 5. roku, tak sa následky určite prenesú aj na trvalý chrup. A potom si zbytočne komplikujeme život riešením strojčekov alebo inými procedúrami. Tým, že cumlík pre nás bude iba pomocníkom a nie oporným kameňom pre náš komfort, vieme našim deťom zabezpečiť zdravší život. Verte mi, ťažšie chvíle bez cumlíka teraz vám ušetria o mnoho viac peniažkov a času potom. Prajem úspešné sa zbavenie cumlíka bez plaču a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!